Keď pápeži otvárali od roku 1950 kedykoľvek v jubilejnom roku Svätú bránu na bazilike svätého Petra, vždy sa dvomi rukami zapreli o dvoje krídla týchto dverí. A je symbolické, že ako nástupcovia svätého Petra sa dotkli dvoch reliéfov, na ktorých svätý Peter vystupuje a kladie Ježišovi otázku, či treba odpúšťať 7-krát. A Ježiš mu dáva odpoveď, ktorá je tam aj latinsky nadpísaná, že treba odpúšťať 77-krát. Nie je možné totiž prestúpiť Svätou bránou skutočne aj v hĺbke svojho srdca bez toho, aby človek nebol ochotný odpúšťať druhým ich hriechy a zároveň prijímať Božie odpustenie. Veľa o tom hovorí aj poloha Ježišových a Petrových rúk. Petrové ruky sú orientované horizontálne, na znak toho, že jeho otázka je taká čiste ľudská, bez nejakého nadprirodzeného pohľadu. Ale Ježiš má dve zdvihnuté ruky, ako by malo byť naznačené, že skutočné odpúšťanie nie je možné bez toho, aby sa nedialo pod Božou inšpiráciou. Navyše, Ježiš má prsty na ľavej ruke zdvihnuté aj zložené. 3 zdvihnuté prsty naznačujú Svätú Trojicu. A vnútrotrojičná láska je tá láska, ktorá nám cez Ducha Svätého vyžaruje do srdca. Keď sme boli pokrstení, boli sme pozvaní do tej absolútnej lásky, ktorá prúdi medzi Otcom a Synom a je zosobnená Duchom Svätým. 2 zložené prsty na Ježišovej ruke hovoria o jeho božskej a ľudskej prirodzenosti. Tá láska, ktorou Ježiš miluje ľudí vo svojom pozemskom jestvovaní, je láska božská, nepodmienená, úplná, verná a dokonalá. Absolútne a nekonečne láskavý Ježiš nás všetkých pozýva mať účasť na tejto láske. Petrovú krehkosť, ktorú poznáme z jeho života, naznačuje misa v strednej osi reliéfu. Naznačuje nielen umývanie nôh na poslednej večeri, ktoré Peter pôvodne chcel odmietnúť, ale aj akýsi moment z Judášovho správania, ktorý Ježiša zradil. Pretože keď sa Peter pýtal, kto zradí Ježiša, Ježiš povedal ten, ktorý si v mise namáča so mnou ruku. A napokon Peter zradil tiež Ježiša a povedal, že ho nepozná. Povedal to 3-krát. O tom bude ten nasledujúci reliéf. Okrem toho, misa je aj znakom spoločenstva. Je z jedného taniera alebo z jednej misy, je o tom, že spolu stolujeme a vytvárame intimný kruh spoločenstva, v ktorom sa vzájomne hlboko zdieľame. Rozhovor sa javí intimný a osobný. Nielen kvôli tomu, že vidíme komunikáciu očí a vzájomnú pozornosť účastníkov dialógu, ale aj zaťahnutý závesec, ktorý práve Peter vošiel do nejakého interiéru, kde sa chce rozprávať s Ježišom. To je o Božej vytrvalosti v odpúšťaní, ktorá je vlastne sústavným otváraním dverí. Ježiš vstupuje do Petrovej prítomnosti, aby mu povedal, že odpúšťať má nie 7, ale 77 krát. Je to naozaj tak, milí priateľu, milý súputník, že nie je možné otvárať dvere bez toho, aby sme neodpúšťali. Podľa Ježišových slov nielen niekedy 7-krát, ale vždy 77 krát. Keď vrcholí konflikt, niekedy hovoríme, zabuchol dvere, spálil most. Otváranie dverí je reštart do novej komunikácie, čo je vlastne otvorenie dverí k človeku aj k Bohu, pretože keď neodpúšťam, ako by som prijal Božie odpustenie?